Medveď hnedý Ursus arctos je najväčší pozemský dravec v Európe. Charakterizuje sa masívnym telom s typickým svalnatým hrbom v oblasti lopatiek. Hlava je veľká s krátkými zaoblenými ušami. Končatiny má masívne s pazúrmi. Prsty majú pazúre dlhé na 3 až 4 cm. Pohlavný dimorfizmus u dospelých jedincov sa prejavuje len vo veľkosti tela. Dĺžka tela samcov je až 220 cm a samíc až 200 cm. Hmotnosť dospelých jedincov je v priemere 140 až 210 kg. V priebehu roka sa váha dospelého medveďa môže líšiť až o 1/3. Významný pokles telesnej hmotnosti súvisí s obdobím po prezimovaní a po párení. K výraznému nárastu hmotnosti dochádza pred zimnou hibernáciou. Medveď má 42 zubov, prispôsobený zbierať rozmanité jedlo.